Digitálna vizitka ti umožní zdieľať všetky dôležité informácie jedným klikom alebo jedným dotykom. V tomto krátkom videu ti ukážem, ako si vo Fulpio vytvorí svoju prvú digitálnu vizitku. Prihlás sa pomocou e-mailu a hesla alebo použij Google či Apple účet. Po prihlásení sa dostaneš do sekcie Profily. Klikni na Pridať nový a vytvor si svoju prvú digitálnu vizitku. Najskôr si vyber šablónu. Môžeš zvoliť predpripravený dizajn alebo začať jednoduchým štýlom s názvom Vlastný dizajn. Neboj sa, šablónu môžeš kedykoľvek zmeniť v časti dizajn. V ďalšom kroku pomenuj svoj profil. Tento názov vidíš iba ty v aplikácii. Teraz si zvolíš webovú adresu profilu. Zvoľ si jednoduchý názov bez diakritiky. Časť fulpio.com/u je už predvyplnená. Ty upravuješ iba text za poslednou lomkou. Fulpio automaticky skontroluje, či je adresa voľná. Ak chceš, môžeš ponechať aj adresu, ktorú aplikácia vygenerovala automaticky. Tá však nie je veľmi prehľadná. Preto odporúčame zvoliť si vlastný názov. Klikni na Pokračovať. Tvoj profil je teraz vytvorený. Tvoja digitálna vizitka je teraz pripravená na úpravy a pridanie obsahu. Ako pridávať jednotlivé obsahové bloky ti ukážeme v ďalšom videu.